Na toto si daj pozor. Ak tvoji zamestnanci používajú služobné auto aj na súkromné účely, dávaj si pozor na správne zadanie pohonných látok. Ak zamestnanec využíva služobné auto aj na súkromnú spotrebu a pohonné látky hradíš ty ako zamestnávateľ, máš na výber dve možnosti. Vyúčtovanie nákladov zamestnancovi. Zamestnanec zaplatí hodnotu spotrebného paliva vrátane DPH, ktoré spotreboval na súkromné účely. V tomto prípade sú všetky náklady na pohonné látky daňovo uznateľné a nemusíš krátiť nárok na odpočet DPH. Považovanie za zamestnanecký benefit. Ak zamestnancovi neúčtuješ nič za súkromné spotrebované palivo, ide o zamestnanecký benefit. Vtedy musí byť hodnota tohto paliva vrátane DPH pripočítaná k jeho základu dane zo závislej činnosti a z tejto sumy musí byť odvedené poistné. Táto časť nákladov na pohonné látky sa však stane nedaňovým nákladom a zároveň na ňu nevzniká nárok na odpočet DPH. Nezabudni si všetko dôkladne nastaviť, aby si sa vyhol prípadným problémom pri daňovej kontrole. Sleduj nás a zlepšuj svoje účtovníctvo každý deň.